Dobrý deň. Dobrý deň. Moje meno je Betka Králiková. A moje Šimon Peter Králik. A spolu sme Divadlo Šibe. Vítame vás v Mestskej knižnici Piešťany. A hoci je knižnica stále zatvorená, my sme veľmi radi, že vás môžeme vidieť takto online. No ale knižnica nespí, ale stále pre vás pripravuje krásne podujatia, na ktoré môžete sledovať napríklad na webe Mestskej knižnice Piešťany alebo na rôznych sociálnych sieťach. No a keďže sme v knižnici, tak je okolo nás veľká hrba kníh, ktoré čakajú na vás, na čitateľov, a my sme prišli, aby sme vám priblížili jednu z nich. A konkrétne ide o knihu Max a Lea. Túto knihu napísal spisovateľ Ján Uličiansky, ktorý je tu v Piešťanoch celkom známy vďaka tomu, že často túto knižnicu navštevuje a mohli ste ho tu stretnúť pri rôznych besedách, na rôznych akciách, bol prítomný pri rôznych predstaveniach alebo taktiež aj na festivale Zázračný oriešok, kde sa mu podarilo vyhrať cenu Márie Ďuričkovej. No a okrem toho, že teda napísal túto knihu a mnoho ďalších kníh, je taktiež známym režisérom. Jeho diela a režie ste mohli vidieť vo viacerých bábkových divadlách na Slovensku a taktiež sa venuje rozhlasovej dramaturgii, čo znamená, že sa venuje tvorbe rozhlasových hier a rôznych programov pre deti. Presne tak, ja ešte len doplním, že je aj výborný pedagóg na Vysokej škole muzických umení v Bratislave, kde sme sa s ním mohli stretnúť aj my a naštudovať z jeho réžii túto inscenáciu Max a Lea, ktorá vychádza z knižnej predlohy Max a Lea. No a na tejto knihe sa okrem pána spisovateľa podielalo množstvo ďalších šikovných ľudí. Ako napríklad výborná ilustrátorka a scenografka Michaela Zajačková, ktorá nakreslila tieto krásne ilustrácie, ako môžete vidieť. Tak, Zajačík, Lea. A zároveň ich následne aj vyrobila do nášho predstavenia. No a na knihe sa spolupodielal aj skladateľ Norbert Bodnár, pretože kniha obsahuje piesne, ku ktorým on zložil hudbu. Kniha je tiež špeciálna práve tým, že keď k nej máte špeciálne hovoriace pero, tak vám dokáže toto pero všetky tie príbehy a piesne prečítať a zaspievať. No, a okrem tejto knihy spisovateľ Ján Uličiansky napísal aj množstvo ďalších iných kníh, napríklad... Napríklad Leonardo Kocúr z ulice... Alebo Líza mačka z Trojice. Alebo Analfabeta negramotná. Alebo Máme Emu. A mnoho ďalších iných. No, a v tejto knihe ide konkrétne o dvoch súrodencov, Maxa a Leu, ktorí spolu zažívajú rôzne dobrodružstvá a zážitky. V knihe je presne 12 príbehov, napríklad o vianočnom stromčeku, ktorý spadne a Max Leu sa boja, že tým sa pokazia celé Vianoce, ale nie je to tak. Alebo Max a Lea idú spolu na pieskovisko, aby sa zahrali a zrazu sa tam objaví veľká postava obraroba. Alebo o tom, ako Max stratí svojho kocúrika Thea a nevie, kam sa mu stratil. No a my sme vám prišli ukázať jeden z týchto 12 príbehov, konkrétne o Maxovi a dinosaurovi. Tak príjemne sa usaďte a nechajte sa unášať úsekom z tejto inscenácie. Prajeme vám príjemný umelecký zážitok. Keď sa Max narodil, prvá hračka, ktorú dostal, bol... Aj, dobra. Maxík. Veď to je dinosaurus! Čože? Dinosaurus pre tak malé dieťa? Samozrejme, nebol to naozajstný dinosaurus, ale na naozajstného dinosaura sa náramne podobal. Max si svoju prvú hračku okamžite obľúbil. A spal s ním každú noc. A mám nápad. Postavíme si bunker. Ty budeš tu a takto a... Tak, počkať. Nie, počkať. Tak, ale... Počkaj, Rexo. Takto. Takto.
Raz o polnoci na Maxa jeho praveký plyšový priateľ zažmurkal, až kriekavým dinosaurím hlasom mu povedal. Max! Čo? Ty žiješ? Max, keď ma máš tak rád, splním ti jedno želanie, ktoré mi zašepkáš do ľavého ucha. Želal by som si, aby si bol taký veľký ako naozajstný T-Rex. Tyrannosaurus Suruasonarit, staň sa! Max! Čo? T-Rexo? To sa naši prekvapia, keď sa ráno zobudia. Nebudú mi veriť, že je to naozaj. Ja mám naozajstného dinosaura. Hej! Rexo, poď ku mne, poď. A hop. Jej! Počkaj, nepustí ma. Jej! Nechcem vás naľakať, mám doma plyšiaka. V noci s ním aj spím, v posteli ma čaká. Milión rokov, celý pravek, môj dinosaurus má, no aj tak je v dobrom stave. Je celý zelený, len zuby má biele. V tme ich na mňa cerí, no mňa to neberie. Nebojím sa ho, nechce ma zožrať. Vie, že dinosaury mám nadovšetko rád. Mám ich na tričkách, aj na pyžame. Na slipoch, mikine, naozaj neklamem. Mám ich na svetroch, aj na papučiach. Dúfam, že aj v škole ma o nich naučia. Rexo, poď sa hrať, poď. Počkaj. Chytaj! To nevadí, nechaj tak. Zatiaľ sa len hrám s plyšovým T-Rexom. Dávam mu aj žrať a krmím ho keksom. Môj T-Rex však keksy vôbec neľúbi. On má rád iba meso a toho zahubí. Keď mi raz bude zle, T-Rex ma ochráni. Zavolá mi mamu, ja budem schovaný. Pod perinou či pod posteľou. Môj praveký T-Rex je pravým priateľom. Nechcem vás naľakať, mám doma plyšiaka. V noci s ním aj spím, v posteli ma čaká. Milión rokov, celý pravek, môj dinosaurus má. No aj tak je v dobrom stave. Maxík, vstávame. Mami. Dobré ráno, ide sa do škôlky. Mami, vieš, čo sa v noci stalo? No čo? Celú noc si behal hore dole po postielke, no a ani minútku si nebol prikrytý paplónikom. Ale nie. Pozri, zmenil sa na naozajstného dinosaura. No to určite. No, naozaj, neklamem. Bol veľký až po plafón. Hej. Áno. Tak to on porozhadzoval všetky tvoje hračky po izbe. No, áno. No, Maxík, šup, vstávame. Ide sa. Poď, Max, ideme. Tak. Mami, a vieš, ktorú šiltovku si chcem dnes zobrať do škôlky?
Viem. Poď. Tak. Toto, že? Jasné. Dinosaurovú. Tu mám najradšej. Je. Ďakujeme vám za pozornosť a zároveň vás ďalej pozývame na ďalšie krásne podujatia Mestskej knižnice Piešťany. Dovidenia. Dovidenia.